Všetkých vás krásne vítam v dnešnom výklade a máme ho tu. Pozrieme sa na to, čo k vám cíti vaša osoba, lebo medzi vami sa stalo niečo vážnejšie. Je tu ale láska. On ťa stále miluje, aj keď to nepriznáva. Čo bude ďalej? Uvidíte sa ešte? Tieto otázky máš stále v hlave, lebo ste sa pohádali, je tu nejaký konflikt alebo niečo, čo vás rozdelilo. Ale jeho srdce je stále pri tebe, stále ťa miluje, aj keď možno nie je s tebou. Obidvaja teraz bojujete s tým, ako sa k sebe ozvať, ako sa kontaktovať, lebo je tu niečo ako majetníctvo, trošku aj ego, trošku maska, takže obidvaja ste také rozlišné povahy, ale láska stále medzi vami je. Je to niekto, kto v tvojom živote bude ďalej, lebo sa stále ľúbite. Medzi vami je nejaká situácia, ktorá sa vyrieši. Je tu aj nejaká faloš, možná od rodiny alebo tretej osoby. Možno mu niekto dáva nejaké rozumy alebo tebe a odhovára vlastne teba od neho. Prídi na to ale sám, daj mu trochu času a uvidíš, že táto situácia sa vyrieši. Buď bojovať o to, aby tých ľudí odstránil a uvidíš, že si ťa vybere